Carissimi amici e amanti della lingua italiana. V tomto videu sa pozrieme na veľmi častý omyl a to je, prečo používame vado a scuola a prečo nepovieme vado in scuola. OK? Čiže máme sloveso andare. Andare znamená ísť a sloveso andare sa spája s predložkou a v kombinácii s nejakým ďalším slovesom, napríklad andare a fare qualcosa, napríklad, že ísť robiť niečo a podobne. No, a tu je taká otázka. Prečo používame andare a scuola? V podstate, keď si zoberieme to sloveso andare a vlastne scuola, nejde tam o to, že kam idem. Ide o to, čo ja do tej školy idem robiť. Čiže ja sa tam vlastne do tej školy idem niečo učiť, OK? To znamená, že vado a imparare. To znamená, že idem sa napríklad učiť. Vado a studiare. Pretože čo v tej škole robíme? Učíme sa, študujeme. Takže v tomto prípade je dôležité nie tá budova, nie je dôležitá škola, ale je dôležité, čo tam ideme robiť. Preto povieme vado a scuola. OK? Som lektorka taliančiny. Taliančine sa venujem od roku 2013 a milujem taliansky jazyk, preto ak sa ho chcete učiť so mnou, určite sa prihláste na odber. Ciao!